V sobotu 17. marca sa už po 22. raz zišli v Dome kultúry v Radimove pestovatelia, ale tiež nadšenci a milovníci pálenky. Tradičnú ochutnávku ovocných destilátov pripravila opäť domáca základná organizácia Slovenského zväzu záhradkárov. Úvod oficiálneho programu s vyhlásením výsledkov už neodmysliteľne patril slávnostnému ceremoniálu za účasti členov Slovenského rádu rytierov destilátov. Návštevníkov privítala v mene organizátorov Viera Mikičová. Prítomným sa prihovoril aj starosta Radimova Jan Provazník a tiež primátor Holíča Zdenko Čambal. Hoci príroda v minulom roku nebola na úrodu ovocných plodov príliš štedrá, množstvo rôznych druhov destilátov to výraznejšie neovplyvnilo. Návštevníci mali možnosť ochutnať z ponuky viac ako 1400 vzoriek od pestovateľov zo Slovenska a Čiech, ako aj z Rakúska. Dva roky bolo to ovocie také postihnuté mrazmi a takouto nepríjemnosťou rôznou prírody, vrtochmi prírody, a teraz ochutnávame vzorky, ktoré sem pestovatelia prijali a snažili sa, každý sa z nich jasne, že priniesť to najlepšie. Takže tie vzorky sú vynikajúce, ale sú aj tie menšie kvality. Takže vyloženie je to stále na tých ľuďoch, že ako, a na prírode, ako sa to podarí. Ochutnávka v Radimove presiahla hranice Slovenska. Veľa vzoriek je tu zo susednej Moravy, z Čiech. Má vysoký kredit a tým pádom aj pestovatelia si nechajú ohodnotiť vzorky práve tu na degustácii v Radimove. Ochutnávka ovocných destilátov v Radimove má stále vyššiu a vyššiu úroveň a bol som trošku prekvapený. Na degustácii rátal som, keďže bolo málo ovocia, rátal som, že ovocné destiláty budú nižšie kvality, ale boli na slušnej úrovni, tak bol som potešený. Minuloročné mrazivé počasie ovplyvnilo objem úrody. Na kvalite hodnotených vzoriek sa však táto skutočnosť zásadne neprejavila. Potvrdzuje to aj fakt, že z 1457 destilátov až 1228 vzoriek bolo ocenených zlatým, strieborným či bronzovým diplomom. Pestovatelia, ktorí chcú dosiahnuť vyššiu úroveň, dávajú si veľmi záležať na tom pálení aj na výrobe toho kvasu a potom tie výsledky sú slušné. Aj tento raz získal ocenenie za najlepšiu slivovicu domáci radimovský pestovateľ. Aktuálnym titulom šampión výstavy sa môže pochváliť Simona Hrušecká. Víťaznú vzorku degustačná komisia ohodnotila maximálnym počtom 50 bodov. Toto je jeden z tých prvých úspechov v Radimove, ktorý sme mali. Tiež som veľmi nadšený týmto miestom, ktoré sme dostali. A v podstate aj touto cenou je to prvýkrát takáto krásna cena, ktorú si človek ozaj môže vystaviť doma a môže byť pyšný a hrdý. Ako by sme krátko si charakterizovali tú vzorku, tú slivovicu, s ktorou ste vyhrali toto krásne umiestnenie? Ja by som ju označil tak, že veľmi jemná chuť, veľmi pekná farba a hlavne celé degustačnej komisii, ktorá vyberala víťazov odrody, sa zapáčilo, čo je čo povedať, keďže degustačná komisia pozostáva z veľkého počtu ľudí. A práve táto odroda, alebo táto vzorka bola pre nich niečím výnimočným, čo vydvihla túto vzorku jednoducho na šampióna výstavy. Z ďalších víťazných pestovateľov zo Záhoria získal ocenenie za najlepšiu marhuľovicu pestovateľ Dolovacký z Mijavy. Najlepšiu višňovicu mal Ferdinand Hrušecký z Radimova, s najlepšou dulovicou uspel Skaličan František Kadlečík. Ocenenie za prvenstvo s odrodou Hruškovica si odnesol Ivan Kubina mladší zo Sekúl. No veľmi ma to potešilo, ale aj prekvapilo. Chodím tu už 20 rokov, je 22. ročník. Prvýkrát mám prvé miesto po 20 rokoch. Minulý rok som mal druhé miesto jablka broskyňa, teraz mám hruškovicu prvé miesto, tak som veľmi šťastný. Táto hruškovica, čo som vyhral prvé miesto, je trojročná. Dávam ju už 2 roky, to je tretí rok a nikdy nič nezískala. Teraz už asi uzrála, tak je úplne jak máslo. Svoje zastúpenie mali i tohto roku aj vystavovatelia z Holíča. Z 19 pestovateľov, ktorí zaslali 31 vzoriek, bol najúspešnejší Peter Rajčák z Durancijov, za ktorú získal 48 bodov, a Jan Maček,
ktorý dostal rovnaké bodové ohodnotenie za vzorku hruškovice. Aj tohtoročná ochutnávka bola dôkazom, že vypáliť sa dá takmer akékoľvek ovocie. Slivovica, marhulovica, hruškovica, ale tiež belovica či oskoruša boli návštevníkmi najžiadanejšie a zároveň najviac zastúpené. Dnes sa budem orientovať na oskorušu a myslím si, že tých takmer 1500 vzoriek, ktoré tu sú vystavené, spred tých dvoch týždňov zdegustované a ohodnotené, majú svoju úroveň a určite si každý jeden z tých návštevníkov, ktorých tu bude do večera veľa stoviek, si tú svoju vzorku nájde a na nej si pochutná. Organizátori Radimovskej ochutnávky sa postarali aj o občerstvenie a zábavu. Návštevníci mohli ochutnať guláš. Pri troche šťastia si odnes v tombole vyžrebovanú vecnú cenu a zabaviť sa pri pesničkách ľudovej hudby.